Srdečne vás vítam na YouTube kanáli Knihy pre život pri sledovaní videa o novej knihe Návrat kráľa, ktorú sa mi s Božou pomocou podarilo vydať v apríli tohto roku. Je to už 13. kniha a 8. básnická zbierka na oslavu nášho Boha a úžitok mnohým. Tým, ktorí ho milujú a nasledujú, a tiež tým, ktorí hľadajú pravdu a zmysel života. Kniha hovorí o zasľúbenom návrate kráľa kráľov Ježiša Krista. Prečo sa vráti? Ako sa pripravovať na tento návrat? Čo robiť aj čo nerobiť počas čakania na naplnenie blahoslavenej nádeje kresťanov všetkých čias? Kniha obsahuje 60 básní. Ku každej z nich sú opäť priradené aj biblické verše, aby si každý mohol overiť v knihe kníh v Biblii, či je tomu naozaj tak. Knihu je možné si objednať na mailových adresách uvedených pod videom. Ukážky z nej nájdete i na webovej stránke. V tomto videu si môžete vypočuť 3 ukážky z knihy Návrat kráľa. Prvá z nich sa volá Nádherná predstava. Ľudia túžia po večnom živote, po pravom šťastí a pokoji, ale nechcú vidieť, že hriech je tu. Nechcú prísť k najväčšiemu lekárovi Ježišovi, liečiť si svoju duchovnú slepotu. Človek neposlušnosťou Bohu v pasci hriechu uviazol. Len nasledovanie Božej lásky a pravdy, len Pán Ježiš ťa dostane z tohto stavu. Len On ťa vyniesie nahor. Nespoliehaj sa na vlastnú rozumnosť. Odovzdaj svoje srdce, život Bohu. Podriaď sa pod vôľu Božiu. Bohatstvo sveta, majetky, úspech, vlastné úsilie ti dostať sa do neba nepomôžu. Nie u ľudí, ale u Boha nech si človek svoj biedný život poistí. Nech s vierou číta Bibliu, Boží odkaz, Božie listy. Božia láska, pomoc, nádej preteká celým jeho slovom, dýcha z každého riadku. Boh stvoril dokonalý svet. Všetko bolo veľmi dobré. Boh chce svet vrátiť do pôvodného stavu tak, ako to bolo na začiatku. Aj tvoje srdce hriechom choré, aby si túžil po jeho zmene a po pravom nebeskom domove a vierou hľadel na to, čo je hore. Neumrie na veky, kto Ježišovi verí. Podvol sa jeho vedeniu, aby plody Božieho ducha, láska, pokoj, radosť, vernosť i na strome tvojho života zreli. Ponor sa denne do Božích vied, čerpaj z nich živú vodu, aby tvoja viera rástla, aby si unikol záhube. Nenechaj si spásu uletieť. Staň sa nielen čitateľom, ale i činiteľom Božieho zákona, aby si už čoskoro mohol byť so Spasiteľom navždy doma. Cesta životom bez Boha je cesta vedúca do zahynutia, cesta široká, cesta zlá. Nemaj strach, obavy, nedôveru. Boh i pre teba pomoc má. Cez všetky ťažkosti života On ťa rád prenesie. Domov pravý ti chystá z lásky na nebeskej adrese. Aká je to nádherná predstava, že brána do nebies, brána perlová, sa verným do Korán otvára. Kráľ vesmíru ťa miluje, hľadá, chce navždy aj s tebou byť. Kráľ vesmíru podstúpil muky a smrť na kríži, aby ty si mohol večne žiť. Na veky s ním, na veky v radosti, bez slz, smútku, únavy, bez lúčenia, bez bolestí. Na veky s ním a s vykúpenými,
ktorí dar milosti prijali. Dočkať sa objatia kráľa vesmíru, to stojí za to zniesť všetko, čo príde. Pre tento cieľ ti Pán Ježiš dá dostatok síl, odvahy, viery, zaženie všetky pochybnosti i každú obavu, aby si raz mohol hľadieť na jeho tvár láskavú. Druhá ukážka nesie rovnaký názov ako celá kniha, teda Návrat kráľa. Hriešne dejiny tejto zeme sa blížia k svojmu záveru. Po svojich verných vráti sa iste sám kráľ celého vesmíru. Vieme, čo Boh pre verných chystá. Návrat do nebeského domova. Naša budúcnosť nie je neistá. Nech je naša príprava hotová. Nech sa pomocou verných ľudí svetlo Božej lásky a pravdy do sveta šíri, aby mnohé Božie deti nezostali stratené a po príchode Pána Ježiša ako hnojivo na tvári zeme. Nech nám nechýba odhodlanie, odvaha, veď vedie nás najmocnejší Pán. Vo všetkom nám pomáha, s ním zdolávame útoky nepriateľa. Bojazlivý človek v tomto boji, strachom premožený, neobstojí. Smieme Boha prosiť aj o odvahu, on na statočnú zmení nesmelú povahu. Ježiš nám cestu spásy ukázal. Nemáme sa čoho obávať, keď sú naše životy zverené do najmocnejších rúk, keď nás vedie vesmírny kráľ. Nemáme dôvod na strach, keď vieme, akého verného zástancu máme v nebeských výšinách. Príchod nášho Pána a Spasiteľa uvidí každé oko, zem celá. Toto zasľúbenie Boh nám dal. Vráti sa v sláve ako kráľov kráľ. Blíži sa verného Božieho ľudu vyslobodenie. V Božom slove nad každú pochybnosť zasľúbené. Blíži sa slávny príchod kráľa, po celej zemi viditeľný. Za zvuku Božej poľnice, za sprievodu miliónov anielov. S veliteľským povelom Ježiša mŕtvi verní z hrobov vstanú a živí budú razom premenení a v ústrety k Spasiteľovi do oblakov vynesení. Nech sú naše srdcia radosťou ako jasné svetielka roztrblietané, keď slávny deň Kristovho návratu na našu zem konečne nastane. Tí, čo ho neprijali, neuverili, nezaspievajú pieseň víťaznú. Nebudú sa tešiť z nádhernej večnosti, v objatí večnej smrti uviaznú. Pán a kráľ celého vesmíru vráti sa po svoj ľud na zemi, určite v pravú chvíľu. Len Otec nebeský vie, kedy je ten čas. Istotu máme, že príde zas. Bojujme dobrý boj viery, dbajme, aby naša viera na pevných základoch stála, aby sme boli pripravení na slávny návrat kráľa.
Rozlúčim sa s vami s poslednou ukážkou o našom pravom domove v nebi, kam Pán Ježiš pozýva každého, a tiež o tom, ako je možné sa tam dostať. Ak ešte nie ste prihlásení na odber tohto kanála, môžete tak urobiť teraz. Ak sa vám videá páčia, zdieľajte ich s priateľmi, za čo vám vopred ďakujem. A teraz už nasleduje Vôňa domova. Každým dňom sa začína šanca na večný život nová. V srdci má človek po ňom túžbu schovanú. Ťahá ho do nebies, do lásky plného domova. Ale srdce je hriechom choré. Bez jeho zmeny nikto nebude môcť pri Kristovom návrate letieť s ním hore. Ten, ktorý bol bez hriechu a v jeho ústach nenašla sa lesť, ktorý je odbleskom nebeskej slávy, položil život za hriechy ľudí, aby nám pomohol vrátiť sa tam, kde je náš domov pravý, a v chvíľach radosti i ťažoby upriamiť pohľad k nebesám. Kristova krv vzácna, presvätá, vylieva sa za hriechy celého sveta. V nej a v jeho pravdy slove smú sa očistiť srdcia hriechom vinné. Kto je vo viere poslušný Božiemu synovi, naveky nezahynie. Z Božieho slova znie pravdivá, úprimná pozvánka na svadobnú hostinu nášho záchrancu, baránka. Starosti, bôle, trápenia raz pominú. Verní majú v nebi pripravenú hostinu. Stôl bude pre nich bohato prestretý. Aká to bude neopísateľná radosť, až sa vznesú Pánovi Ježišovi v ústrety. Skončia sa všetky boje, skončia sa ťažké vnútorné zápasy. Verní Bohu uvidia novej zeme krásy. Tí, ktorí počúvali na jeho hlas, rástli v jeho milosti a poznaní, Božej láske pravde boli životom i službou vernými svedkami. Srdcia Bohu oddané už teraz vnímajú vôňu domova, vôňu lásky, ktorú nikto z nich pred svetom neschová. Lásky, ktorá pretrváva aj napriek strastiam a prekážkam na ceste viery. Všetko pôsobí na dobré tomu, kto Boha miluje a neochvejne mu verí. Je to dobrá správa, že Boh nás pre svoje kráľovstvo vychováva. Naberaj si plným priehrštím múdrosť Božieho slova, čerpaj z neho živú vodu, aby tvoja viera rástla a vydržala až do zasľúbeného Kristovho príchodu. V Biblii nájdeš Boha Spasiteľa, cestu, ktorá sa do neba vinie. Tam dostať sa nepomôžu nikomu úspechy, majetky, ani tony zlata. V nebesiach ťa čaká domov, plný vône lásky. Tam nebeský Otec aj s tebou ráta.